Aj bez domáceho zváračského vybavenia sa netreba obávať. Toto profesionálne lepidlo na odliatky uľahčuje a spríjemňuje opravy. Píši sa vynikajúcou pevnosťou spoja, odolnosťou voči vysokým teplotám a odolnosťou voči korózii. Môže sa použiť na pevné spojenie výfukových potrubí a hláv valcov a je rovnako vhodné na opravu trhlín a netesností vo vodovodných potrubiach a nádržiach v domácnostiach. Je jednoduché a ľahko použiteľné a účinne utesňuje trhliny a netesnosti v kovoch, ako je železo, hliník a meď na olejových aj vodných povrchoch. Po vytvrdnutí je tvrdé ako oceľ s vynikajúcou odolnosťou voči tlaku a nárazu a nepraská ani sa neodlupuje. Opravy sa dajú ľahko vykonávať doma bez otvoreného ohňa alebo špeciálneho vybavenia. Má široké využitie a je vhodné na opravu starých mechanických dielov a poškodených komponentov. Pevne lepí aj na olejových povrchoch. Odporúča sa mať po ruke krabicu pre pohodlnú každodennú údržbu. Nielenže vám poskytne pokoj, ale ušetrí vám aj značné množstvo peňazí.